Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Dedinská stráž. Zachráň dedinčanov pred smrťou a plienením. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus while. Coming to it. Ciele. Zastav všetkých ogrov, zachráň všetkých vidiečanov. Máme strážiť vstupy do dediny a použiť podmienku if na zistenie prítomnosti nepriateľa. Takže budeme pobehovať medzi týmito dvomi kontrolnými bodmi. Máme tu cyklus while true, ktorý opakuje náš program. Dookola, keď máme cyklus while true, na konci je dvojbodka a blok kódu, ktorý sa má vykonať, je odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 sa presunieme na hlavý kontrolný bod a hľadáme tu nepriateľa. Uložíme si ho do premennej left enemy. Ak ten hlavý nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Máme dobrú zbraň, stačí nám zaútočiť len raz. Teraz sa máme presunúť k pravému vstupu. Zistíme si jeho súradnice 6031. Stĺpec 60, riadok 31. Nájdeme toho pravého nepriateľa. Môžeme si dať aj slovenský názov, pravý nepriateľ a teraz použijeme if ak, aby sme zaútočili, ak vidíme nepriateľa. Takže ak existuje ten pravý nepriateľ, tak zaútočíme na neho. Len musíme zmeniť túto premennú na premennú pravý nepriateľ. Program by mal byť hotový. Môžeme dať odoslať. Nepriateľ útok na nepriateľa. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s podmienkou if a prácu s premennou, prácu s metódou hľadanie najbližšieho nepriateľa.